Dobrý deň, volám sa Juraj Bartoš a som zo Štátneho fondu rozvoja bývania a touto cestou by som vás chcel pozvať na konferenciu o komplexnej obnove bytových budov, ktorá sa uskutoční 20. až 22. novembra v hoteli Permon. Štátny fond rozvoja bývania ako inštitúcia, ktorá dominuje v oblasti financovania obnovy bytových budov, sa každý rok zúčastňuje tejto konferencie a vždy má čo povedať o novinkách a možnostiach financovania obnovy vášho bytového domu. Podmienky, akým spôsobom získať tieto prostriedky na obnovu vášho bytového domu, si povieme na konferencii a podrobne si rozpovieme všetky informácie, ako sa k týmto peňažkom dostať a ako čo najlepšie a najefektívnejšie obnoviť váš bytový dom. Dúfam, že si spoločne konferenciu užijeme a podrobne rozoberieme problematiku individuálne bytových domov, ktoré potrebujú získať podporu zo štátneho fondu a nejakým spôsobom narazili na nejaké drobné nedostatky, ktoré spoločne určite vyriešime.